Ahojte, máme pred sebou prvú výživovú výzvu a ňou bude vytvorenie vyvážených raňajok. Raňajky ako také by mali byť ideálnym štartom do nového dňa a príležitosťou dopriať si a zároveň sa správne nakopnúť na akúkoľvek výzvu, ktorá vás tento deň čaká. Čo sa týka zloženia raňajok z hľadiska hlavných živín, najkľúčovejšími sú proteíny, čiže bielkoviny, u mňa reprezentované vajíčkami. Kvôli čomu papáme proteíny? Poprvé kvôli tomu, že zrýchľujú metabolizmus, po druhé sa dostaví skorej pocit sytosti a po tretie máme tendenciu jesť menej neskôr. Nezabúdame taktiež aj na tuky a sacharidy. U mňa sú reprezentované kokosom, kokosovou múkou a kokosovým olejom. Takisto nesmieme zabúdať na ovocie a zeleninu, ktoré môžeme použiť buď na dochutenie alebo dozdobenie, aby sme vytvorili krásny vizuálny zážitok. Určite je dôležité pamätať si pomer týchto hlavných živín, takže určite v najväčšom zastúpení by mali byť proteíny, potom tuky a nakoniec sacharidy. Pre inšpiráciu môžete pozerať linky, ktoré budeme postovať do vašej facebookovej skupiny. Tak a teraz poďte do práce, ja sa teším, aké krásne raňajky pripravíte počas tohto týždňa a tejto výzvy.